Keď sa rok chýli ku koncu, je čas pozrieť sa späť a bilancovať. A my to robíme s úsmevom a poriadne nahlas. Rok 2025 bol pre Bricks of Colors jazda. Presne taká, aká má byť v jubilejnom 5. ročníku existencie kapely. Výzvy, skúšky, koncerty, nové cesty a na ich konci vždy vy, naši podporovatelia. Rok sme odpálili dokumentárnym minifilmom, v ktorom sme odkryli zákulisie vzniku nášho debutu s názvom First Contact. Bez prikrašľovania, s radosťou aj s pádmi. Album si v zápätí našiel cestu do relácie Albumiada na rádiách s menom Klubovka a Metal Scéna, kde zaujal ako debut, ktorý má čo povedať. Neostali sme však len v skúšobni. Priviedli sme na svet projekt Kontrast, ako snahu rozhýbať živú hudbu v okrese Krupina a dať priestor kapelám, ktoré majú vlastnú tvár, vlastný zvuk a chuť hrať. Leto patrilo súťaži Hľadáme nové talenty. 15 kapiel, jedno pódium a silná konkurencia. My sme si z toho odniesli 6. miesto a skúsenosť, ktorú nám už nik nevezme. Profesionálne pódium v nádhernom Starom Smokovci. Hrali sme však všade, kde to dávalo zmysel. Všade, kde bola dobrá energia, ľudia a chuť počúvať. Ďakujeme každému, kto nám dal šancu. Vďaka vám rastieme, naberáme skúsenosti a brúsime náš zvuk spolu s vami. Silným impulzom boli aj recenzie nášho albumu spoza hraníc a rozhovory v tlačených médiách. Pre nás je to jasný signál, že album First Contact nekončí na mape Slovenska a že začína pomaly klopať aj na dvere zahraničného publika. Zlatým klincom roka však bol špeciálny jesenný koncert Bodka za promom debutu. Bolo to veľké poďakovanie všetkým, ktorí pri ňom stáli od prvého tónu. Počas večera album pokrstil Ondřej Daniš a premenil tak koncert na noc, na ktorú sa len tak nezabúda. A týmto zďaleka nekončí. First Contact dnes existuje aj v 3 zberateľských podobách. Ako LPčko, ako špeciálna rozšírená verzia a ako inštrumentálna verzia. A my ideme ďalej. Už v novom roku vám prinesieme hneď 3 nové skladby, zaujímavých hostí a silný vizuál. My sme pripravení. Ste pripravení aj vy? Tak na zdravie. Uvidíme sa pod pódium. Daj Bože. Na zdravie. Jaj. Čau.